Keď to čítam, tak dávam takúto radu. Ak ste to ešte nemali a ešte ste to nepoužili, vrele odporúčam. Nechám vám link, ako si to môžete kúpiť. A teraz vám to iba ukážem. Čiže máme takýto LOC na kuchyne, to znamená, že Liquid Organic Cleaner. A on sa riedi v pomere 3:1, čiže potadiaľto si dám vodu a potadiaľto si dám prípravok. To znamená, že z tohoto 1,5 litra mám minimálne 2,5 litra dobrého prípravku. Keď chcete koncentrovanejší, napríklad na začiatok, na Degistor, tak, alebo na šporák, ktorý je naozaj taký zanesený, tak je dobre tá prvá várka, povedzme tá 2:1, ten pomer, hej. Ale inak pecka. Keď budete používať tento prípravok, ja teraz nemám čo tu ukázať, lebo fakt je to všetko čisté, nič sa tu nechytá, včetne digestora, že keď ja chytím, tak proste nič tu nie je a za toto môžete byť vďačné, keď to budete používať, ale záleží od človeka. Čiže trebárs, teraz som nechala takto šporák, ten šporák je veľmi starý, takto ho nastriekam. Tu mám kanvicu, nastriekam z jednej strany. Z druhej strany nechám minútku. Medzi tým tiež nastriekam tento hriankovač plus túto mramorovú dosku. Vidíte, že len jedným strekom, rovnako všetky tieto kuchynské pomôcky, hej, ale najlepšie to možno budete vidieť na tomto robote, lebo je tmavý, a na kávovare, lebo fakt ten sa používa 100-krát denne. Takže strieknem raz a minútka. Potom, čo je dobre mať, je dobre mať takúto mikrofázu, čiže takú handru, ktorá je naozaj dobrá, a za to budete tiež veľmi vďačné. No a jednoducho iba to takto utriete, hej. Chvíľočku necháte, aby to zaschlo a žiadne packy nevidieť. Žiadne odtlačky tu nebudete mať. Medzi tým som si ju zapla. No dobre. Takže fakt to stojí za to. Vidíte, že žiadne smuhy, proste nič tu vám neostane po prstoch. A to isté bude na linke. Ja mám svetlú linku tu, ale dcera má tmavšiu a ten druh farby, ktorý tam spomínate z IKEA, ona má a naozaj je veľmi spokojná. Takisto idem na šporák. Keď proste strieknete na ten šporák a takto si to pekne vytriete. A ten šporák, keď bude čistý, už som to pozde, hej, tuto už mi to zaschlo. Takže ešte raz. Keď šporák bude čistý, tak sa vám vlastne ani na hrnce nič nechytá, hej, však to gazdinky to vieme. Ale toto pre mňa je číslo 1, lebo keď akokoľvek máte takúto dosku várnu a ak sa nevyčistí dobre, tak vždy to sa odzrkadlí na tom hrnci dole a vidíte, že ten šporák má neviem XY rokov, hej. Tu teraz vidno na tej mikrovlnke packy, takže tie strieknem ešte, ale toto vám tiež môžem ukázať. Takto jednoducho proste sa to zotrie. Je to v priamom prenose, hej. Žiadne predĺžovačky. Chvíľu to necháte, aby to naozaj zaschlo. A spokojne si môžete chytiť. Nič vám tu neostane. Nič. Rozumieme sa? Čiže to je tá výhoda. A potom všetko, čo vám spadne alebo sa uchytí, tak sa veľmi ľahko čistí, lebo ten povrch je proste taký film vytvorený z tohoto produktu a je to biologicky odburateľný produkt, hej, čiže absolútne neškodí na nič. No a čo tu ešte máme? No a potom, čo by som ja odporúčila skutočne, tak to je tento prípravok na riad. Dish Drops. Čiže po kvapkách, to znamená, že vidíte, ja tu mám takú brzdu, aby sa veľa nedávkovalo a je riedený 1:3, čiže 3
časti vody a jedna časť prípravku do 1 litra. Takže z 1 litra mám zasa toľko, ako si nariedím, hej. Najviac sa dá tak 9 litrov z toho urobiť, takže cena je absolútne perfektná. A tu máme ešte niečo na čistenie. Do domu Liquid Organic Cleaner, funguje to podobným princípom. Tu si všimnite túto formulku, BioQuest formula a Safe Choice. Takže proste sú to veci, ktoré sú naozaj super, ak ich nepoznáte ešte. Takže ideme na mixer. A všetko máte, ako keby ste mali nové, a to je už tu pár rokov, hej. No, toto som zasa nechala dlho, vidíte? Čiže znova to musím prestať. No a mikrovlnka je tiež takto pekne zanesená, takže ju strieknem. Minútka. Ani nie celú treba, hej. Pecka. Vidíte to? Proste je to tu ako zrkadlo. Tu máme špajzik nejaký. No, takže ešte čo sa týka tohoto, tu vidíte tiež nejaké otlačky, proste iba otriem a nemáte nič.